Ahojte, vítajte vo Vlogmase, deň 6. Dnes vám ukážem zimný deň vonku a cozy večer. Takže chcem vám ukázať, čo som teda kúpila. Včera sme mali tiež burzu, takzvaný jarmark. A tak to chcem ukázať, čo som teda kúpila. No, ja som kúpila takúto sviečku. Taká, ona strašne bola pekná. Tak som ju kúpila. A strašne pekne vonia za levandulou. Potom som kúpila takého anielika, ktorý sedí na takej stoličke. Potom som si kúpila pexeso. Akože to nie je, že kúpila, ja som proste dala nejaké pár centy alebo euro. Proste nejaké. A som si mohla vylosovať nejakú vec a ja som si vylosovala pexeso. No a potom, keďže dneska sme robili s mamkou takúto výzdobu, tak ja som kúpila ešte takéto krídla, ktoré sme nalepili na takúto výzdobu na sviečku. My sme mali proste tu tam takto sviečku a máme takýto držiak. No a teraz poďme k tomu, čo som dostala od Mikuláša. Takže u Mikuláša som dostala takýto balíček plný takýchto čokoládových šišiek. Mikuláša tu mám. Veľkú Milka čokoládu s príchuťou strawberry cheesecake, takže jahodový cheesecake. Strašne dobrá. Potom som dostala takéto blízatka čokoládové. Takéto 3 páry rukavíc. Mám slabosivé, silnosivé a čierne. Potom som dostala 7 takýchto lízatičiek. Nebudem ukazovať všetky, ale mám tutti frutti, jahodový a čarnicové. A to je, ešte som dostala balé a kalendár a ten vám ukážem až potom, čo som ju dostala. Momentálne chodíme s Mikulášom a Čertom. A tu je môj ďalší pomocník, ktorý chodí so mnou. Viem, že nič nie je vidno, ale aktuálne kráčam na vystúpenie, pretože dneska je Mikuláša. A ja na Mikuláša dneska spievam. Tak toto vyzerá tu na teraz. Aktuálne. A ja idem, tak ahoj. Ako to teraz vyzerá a ja idem teraz tam do kultráku. Tam máme presne Betlehem a tam stromček už svieti. Idem si robiť čajík. Takže pridám si tam čaj, nasypem tam cukor. Cukor mám. Do toho som si dala trochu kyseliny citrónovej. Dala som si tam vodu horúcu a teraz mám hotový čaj. Idem sa prezliecť, beriem si toto vianočné pyžamko a k tomu si beriem Sanrio vianočné tieto tepláčky. Takže tak sa idem prezliecť do pyžamka akurát. Prišla som z vystúpenia. Máte už vianočnú náladu? Ako sa máte? Napíšte mi do komentárov. Toto bol Vlogmas deň 6. A ak sa vám páčilo, dajte like a odber. A vidíme sa zajtra. Bye!